Vítajte v Malom Lapáši, v obci s vynikajúcou polohou nedaleko Nitry a s vynikajúcim napojením na rýchlostnú cestu R1. Poďte sa so mnou pozrieť na tento krásny bungalov, ktorý je pripravený možno práve pre vás. Please be bossy, yeah. Can you see where I'm yelling? This might be one in my life. Shut up and let's do. This might make you feel alive. Oh baby, let's do. Don't be so curious, but it's fun that I know. This dance for me and you, babe. Stay for me and you, babe. Can you see? Ak hľadáte dom, ktorý ponúka pokoj, priestor a skvelú dostupnosť do mesta Nitry, práve ste ho našli. Rád vám ho ukážem.